Priatelia, je mi cťou uvádzať dnešnú výstavu maliara Jozefa Majkuta, ktorého meno sa spája so vznikom Východoslovenskej galérie v roku 1951. V roku 2013 uplynulo 50 rokov od úmrtia maliara Jozefa Majkuta a v roku 2014 si kultúrna verejnosť pripomína 105. výročie jeho narodenia. Výstavný projekt s výrazným časovým odstupom od usporiadania poslednej umelcovej výstavy prezentuje umelcovú tvorbu v priestoroch Východoslovenskej galérie v Košiciach. Zámerom usporiadania výstavy bolo pripomenutie umelcovej tvorby a vytvorenie celistvej predstavy o vývoji jeho maliarstva. Majkutova komorná maliarská tvorba sa rozvíjala od počiatku 40. rokov. Niekoľko jej ukážok predstavujú jeho ranné maliarské alebo kresliarské diela. V tejto etape svojej tvorby sa maliar venoval drobnej žánrovej maľbe a predovšetkým pracovným témam s motívmi prostej roľníckej práce, s charakteristickými, sprievodnými sociálnymi a emocionálnymi kontextami. Typickým znakom skorej tvorby sa stal motív koníka, ku ktorému sa opätovne navrátil aj vo svojej poslednej tvorbe. Najvýznamnejší žáner Majkutovho maliarstva predstavuje krajinomaľba, ktorá vnukla umelcovej tvorbe jej základný charakter. Majkutovú krajinomaľbu reprezentuje výrazná vášeň a hlboká láska k prírode Spiša a predovšetkým ku krajine a prostrediu slovenského raja, ktorý určil najpodstatnejšiu a najtypickejšiu podobu Majkutovej maliarskej tvorby. Ťažisko vystaveného súboru predstavujú predovšetkým diela z druhej polovice 50. rokov a zo začiatku 60. rokov, kedy umelcová tvorba získavala nový umelecký potenciál, podmienený jeho veľkou snahou po svojom emocionálnom oslobodení a silnej túžbe sústredenie sa venovať maliarstvu. Výstava v širokom výbere približne 100 diel prezentuje umelcovú tvorbu sústredenú v zbierkach slovenských galérií. Polstoročie, ktoré nás delí od úmrtia autora, vytvára dôvody pre pripomenutie i zhodnotenie jeho tvorby aj prostredníctvom širšej výstavnej prezentácie. Výstava chce pripomenúť nielen umelcovú maliarskú tvorbu, ale tiež komplexnejší charakter jeho osobnosti. Pripomenutie umelcovej tvorby upozorňuje aj na možno už menej známe široké pedagogické aj početné organizačné a spolkové aktivity Jozefa Majkuta, ktoré v období rokov 1945 až 1963 významným spôsobom napomáhali rozvoju východoslovenskej výtvarnej kultúry. Jozef Majkut patril medzi iniciátorov založenia Krajskej galérie v Košiciach ako prvej slovenskej regionálnej galérie, ktorej sa stal aj prvým riaditeľom v rokoch 1952 až 1959. Podstatnú časť svojho života prežil umelec v Košiciach. Výstava pripomína jeho vklad do rozvíjania tradície východoslovenského maliarstva druhej polovice 20. storočia. Pripomína tiež Majkutove zásadné organizačné aktivity, jeho významnú zásluhu na vytvorení profesionálnej inštitucionálnej bázy v Košiciach a na východnom Slovensku, vzdáva úctu jeho organizačnej práci a pripomína vklad do rozvoja východoslovenskej výtvarnej kultúry a výtvarnej pedagogiky.